Pri sledovaní materiálu vyhotoveného s redaktormi magazínu Vašárnap sme ľútosti vobrali na vedomie, že len málo ľudí využilo piatkový večer na živú diskusiu s Čieliska Ďordi a Riekou Ážot, ktorá skutočne snívala o tom, aby pracovala v tomto magazíne. Pri vypočutí rozhovoru sa tento smutný pocit rozplynul, pretože medzi redaktormi a prítomnými sa vytvorila zaujímavá diskusia a príjemná atmosféra. Šéfredaktorka Čieliska Ďordi dobre pozná svojich nesmelých čitateľov a tak rozhovor začínala s otázkou, kto si čo prečíta ako prvé, keď poštár v utorok doručí aktuálne číslo. Odpoveď znela takto. Nie zo zdvorilosti to hovorím, ale najprv úvodný článok. Po náhodnom zhasnutí svetla nastali situácie podobné kabaretu, redaktori a hostia z toho vyvodili rôzne pointy. Po úvodnom článku potom prichádzali ďalšie názory, kto ktoré články číta najradšej. Odzneli aj polovnícke a cestovateľské zážitky. Okolo receptára nastala menšia výmena názorov, ktorá nezávislý rozhovor posunula dopredu. Po úvode nasledovali aj vážnejšie témy, ako napríklad množstvo výtlačkov. Kolísanie množstva výtlačkov šéfredaktorka odôvodnila hospodárskymi a štatistickými údajmi. Klára, én a 9. éve vagyok itt. Amikor átvettem, akkor volt... Som šéfredaktorkou už 9. rok. Keď som to prevzala, ročný predaj výtlačkov sa pohyboval okolo 27 tisíc. Vtedy mi riaditeľka oznámila, že nemôže klesnúť po 26 tisíc, pretože to bude znamenať koniec. V prvých dvoch rokoch to vyskočilo na 32 tisíc. Potom nastala kríza, ktorá všetko poznačila. Zvýšila sa nezamestnanosť, ceny išli hore, bolo nás v redakcii čoraz menej a sme nútení robiť čoraz viac. A naši čitatelia si rozmyslia, za čo zaplatia 90 centov, pretože keď nemajú prácu, aj to je veľa. Na konci minulého roka magazín Vašárnap stál najlepšie na slovenskom trhu, čo znamená, že priemerný ročný predaj bol 27 500 výtlačkov a z toho predplatitelia tvoria 15 až 16 tisíc. Aktuálny trend celosvetového trhu ukazuje klesanie počtu výtlačkov, pretože čoraz menej ľudí kupuje klasickú tlač. Ja vravím už dávno, že magazín Vašárnap má veľmi disciplínovaných čitateľov. Sú sebaistí a vedia, že okrom toho, že si svoje deti zapíšu do maďarských škôl, musia podporovať aj maďarskú tlač a tiež divadlo, pretože je to garanciou našej budúcnosti a existencie. Títo sebaistí ľudia držia magazín na tej úrovni, na ktorej sa nachádza. V apríli predaj opäť klesol a podľa mňa koncom roka priemerný ročný predaj bude okolo 25 tisíc výtlačkov. Veľký pokles sme zbadali, keď z Komárna odišla Nokia a tiež keď sú veľké prepúšťania. Vtedy poklesne počet predplatiteľov, no a v poslednom čase sme zaregistrovali tento trend aj pri voľnej kúpe. Klesajúci počet predplatiteľov a zvýšený počet predaných výtlačkov pri voľnom predaji pripísala šéfredaktorka vyslovene na účet krízy. Mediálnu skupinu, ku ktorej magazín patrí, zaujíma iba pokles alebo zvýšenie predaja výtlačkov. Žiadne city, veď sa jedná o jeden z mnohých tlačových produktov. Nie tak pre hornozemských Maďarov, ktorí sa k magazínu viažu citovo. A preto by bolo dôležité, aby sme našli vo svojej peňaženke tých 90 centov, nech nemusíme uznávať dôležitosť magazínu vtedy, keď už bude neskoro. Do diskusnej večere sa zmestilo všeličo, napríklad aj taká otázka, že koľko redaktorov zamestnáva redakcia na plný úväzok. S touto otázkou však čitatelia natrafili na citlivý bod šéfredaktorky. Ez a fájó pontunk, és most ebbe vagyunk beleroskadva ennek az évnek a végén, No, to je náš citlivý bod. A ťaží nás to aj teraz, keď sa chystá dvojité číslo a neviem, či to stihneme, keď je nás tak málo. Na začiatku sme boli 12 a teraz sme 3. Réka, Eva, ktorá sa zaoberá s vecami okolo tepla domova a jazyková redaktorka. Som hrdá na našu redakciu, na svojich spolupracovníkov. Keď sa nad tým zamyslíte, všetci dobrí novinári maďarskej tlače na Slovensku pracujú pre Vašárnap. Však je to tak, Klárika.
Igen, és még az, hogy ilyen kevesen vagytok, személy szerint ismernek benneteket, nem is egytől hallottam, tehát, hogy igen, hogy igen. Györgyike írta, igen. És akkor a Réka mondta, igen, tehát így, igen. Vagy a Vrabec Mari, igen. Tudod, ezt írta, hát igen. Tehát név szerint is ez jó. A vtedy sa šéfredaktorka už teší, pretože je hrdá na to, že Szabó G. László nepíše pre slovenskú tlač ani pre tlač v Maďarsku, kde by už bol viacnásobne ocenený, ale poskytuje reportáže s hviezdami pre čitateľov magazínu Vašárnap. A Mária Vrabec je takou vyšetrovateľkou, ktorá vyšetruje tému až do posledného detailu. Aj doteraz sme vedeli, že potrebujeme magazín Vašárnap, ale takéto osobné stretnutie nás potvrdzuje v tom, že nesmieme dopustiť, aby sme na základe štatistických údajov prišli o tento vzácny hornozemský magazín.